Viem, že chceš šetriť batérie, ale mohol by si nám tu vzadu posvietiť? Vôbec nič nevidím. Mám toho dosť. Poradím si aj sama. Lubings už ku vám letí. Ja, skvelý tým, tak vstávaj, krídla zbierať Lubingsy. Sketer, daj mi svetlo. Myslím, že predtým sa mi to páčilo viac. Aspoň si nevykrútim krk. Ale stala sa z nás návnada pre príšery. Decka, neviem, čo to je, ale radšej sa pohnime. Pamätám si na tú bránu, ale predtým bola otvorená. Teraz je zamknutá. Nechajte to na mňa. To nie je dobré. Tá brána pohľcuje kúzelnú moc. Náš nepriateľ myslel na všetko. Okrem špecialistov. Možno je imúna voči kúzlam, ale každá zámka sa dá vylomiť. Decka, máme spoločnosť.